majú talent. Kto tam býva? Drogový dealer. Čo máte? Telo. A skvelý tím. Našli sme ďalšiu bombu. Ktokoľvek to spravil, vedel, čo robí. Sú dokonale rozdielní. Odhoďte to už aj! Chceme ho živého. Ale vďaka ním... Ak z toho niečo vyťahneš, kúpim ti steak. To beriem. Je New York v bezpečí. Meno hneď. Dvaja výnimoční špeciálni agenti. Styční agenti v teréne sú Belová a Zidane. V novom kriminálnom seriáli FBI. Dnes o 20.10 na Wow.